Svätý Izak Sýrsky učí: tí, ktorí na ceste života sú vedení božskou milosťou, aby boli osvietení, sú si vždy vedomí niečo ako noetického lúča svetla, vloženého medzi napísané riadky, ktorý uschopňuje myseľ rozlíšiť jednoduché slova od tých, ktoré majú veľký význam pre osvietenie duše. Svätý Izák poukazuje na aktivitu mysle počas čítania Svätého písma alebo Svätých otcov. Pod mysľou však nemá na mysli rozum, intelekt. Keď Svätí otcovia používajú termín mysel alebo srdce a azda najčastejšie nous, robia to, aby vyjadrili schopnosť počuť Boží hlas a chápať božskú pravdu bezprostrednou skúsenosťou alebo jednoduchým poznaním. Svätý Makarián hovorí, že nús je orgánom kontemplácie, je okom duše. Nie je jednoduché nájsť krátku a výstižnú definíciu termínu nús. Azda preto, že sa dotýkame duchovného poznania, ktoré je len ťažko vtesnať do definície zloženej z ľudských slov. Rozdiel medzi intelektom a nús môžeme pochopiť týmto príkladom. Činnosť intelektu rozumu môžeme prirovnať k aktivite dieťaťa, ktoré spoznáva jednotlivé písmenka a azda dokáže prečítať aj nejaké to slovo. Nús vyjadruje tú aktivitu, počas ktorej dochádza k pochopeniu, čo to slovo znamená. Toto prirovnanie však neobsahuje všetky nuancie, ktoré Svätí otcovia chápu pod termínom nús. Keď zdravá nús, mysel, najčistejšia noetická sila duše sa vráti na svoje miesto v duši, tá je potom znovu schopná zažívať Božiu prítomnosť skrze milosť. Svätý Pavol hovorí: nepripodobňujte sa tomuto svetu, ale premeňte sa obnovou zmýšľania, aby ste vedeli rozoznať, čo je Božia vôľa, čo je dobré, milé a dokonalé. Všetko asketické úsilie je zamerané na obnovu zmýšľania, teda na očistenie tohto oka duše, ktoré bolo zakalené hriechom a nadvládou nezriadených vášní v človeku. Pokrok v tomto úsilí je sprevádzaný schopnosťou vnikať hlbšie do poznania Božích vecí tak, ako to hovorí svätý Izák. Tí, ktorí na ceste života sú vedení božskou milosťou, aby boli osvietení, sú si vždy vedomí niečo ako noetického lúča svetla, vloženého medzi napísané riadky, ktorý uschopňuje myseľ rozlišiť jednoduché slova od tých, ktoré majú veľký význam pre osvietenie duše.